Večer prijal výzvu na túto charitatívnu akciu od kamaráta Ľuboša Lukáča z Prešova. Výzvu som prijal. Keďže som ju prijal v Andrejovke na svojej chalupe medzi kamarátmi, kde sa ťažko žije, tak tu môj priateľ vymyslel, že ja ťa oblejem takým netradičným spôsobom z bagra, lebo tu ľudia ťažko pracujú. Zároveň samozrejme prispiejem na túto akciu. Myslel som si, že vyzvem Roberta Fica, ale to už robil Peťo Sagan, za čo veľká vďaka, Peter. Takže týmto vyzvem miestneho pána farára Peťa Ilka, aby sa pridal, lebo si robil z toho včera srandu. Môjho dobrého priateľa, športovca, fyzioterapeuta Marika Trávnička, tento určite rozšíri ďalej. A v neposlednom rade starostku Starého Mesta Táňu Rosovú, aby videli aj ľudia z Bratislavy, ako sa žije tu na východe. Takže môžeme ísť na to, dúfam, že to dobre dopadne, že tá lyžica na mňa nespadne. Polka je teraz 14 stupňov, ale cítim sa dobre. Včera som mal tréning s Sašom Slavkovským, keď sme trénovali Eskimáka, takže pridajte sa všetci priatelia. Čaute.